Polka, Durant Bujanov, Kadlečík Nociar. To sú tri obranné dvojičky, ktoré sa budú striedať v dnešnom stretnutí. No a útočné formácie Sarvaš, Giert Lunter, Taniš Adamčík, Danielčák, Tábi, Murtazin a Tatar. Štvrtá formácia Babeliak, Balciar, Ďuriš. V tejto chvíli odštartovalo dnešné stretnutie, v ktorom teda aj Indiáni so Žiarom a Dronom budú za Zvolen bojovať o ďalšie dôležité body. Chýba najmä po tom ťažkom pandemickom roku. Sledujme ale ďalší vývoj tohto stretnutia. Tam ofenzívna formácia, ktorú tam poslal Norbert Javorčík. Teraz tam Bujanov výborne vystrelil a je tu vody gol, ktorým sa Zvolenčania dostávajú do vedenia v tomto stretnutí. Jan Sarvaš, 20-ročný hokejista, rodák z Brezna a reprezentant do 18 či 20 rokov, otvára skóre tohto duelu. Veľmi pekné zakončenie z tesnej blízkosti maďarskej budapešťanskej brány a využitá presilovka na konte mladých hráčov vo zvolenskom drese. Teraz to vidíte aj v opakovanom zábere. Bolo tam výborné nahodenie, odrazený puk do predbrankového priestoru. Tam už čakal Sarvaš a dorazil túto strelu Vlada Bujanova, ruského hokejistu, v zostave Zvolena do brány za chrbát brankára Markusa Leventeho. Ter si tam dobre nakorčuloval, Sarvaš si pýtal jeho prihrávku. Sledujeme ďalší drzý protiútok, backendové zakončenie, nádherná kombinácia. A je tu druhý gól mladých hráčov, ktorí využívajú aj druhú presilovú hru. A ak sa nemýlim, bol to Vlad Bujanov, ktorý tam bol osamotený v predbrankovom priestore. Ja som na to zvedavý, pozriem sa určite v tomto opakovanom zábere, kto nakoniec teda bol úspešným strelcom. Vlad Bujanov, presne tak, bol to on. Bol tam sám, nikým nebránený v priestore pred bránou a pridáva aj druhý gól Zvolena v tomto stretnutí. Takže zatiaľ 100% úspešnosť presilkových formácií Norberta Javorčíka. Formujúci sa farmársky tým. Dnes si teraz Murtazin prebral puk strednou pásme. Tu ďalší presný zásah. Po tom, čo bol Murtazin knockoutovaný na ľad, prichádza zakončenie Lukáša Tábiho. A Zvolen vedie v tomto stretnutí už 3-0. Tak toto bola paráda. Budeme vidieť ten nešetrný zákrok na Murtazina a nakoniec sa puk dostal až k Tábimu a ten pridal tretí gól Žiarčanov a Zvolenčanov v tomto stretnutí. Počkáme si ešte na oficiálne potvrdenie, bol to naozaj pekný gól, ktorý vymietol ľavý horný roh. Durant tam teraz výborne zabojoval v priestore pred striedačkou Budapešti. Ďalší protiútok, vynikajúce zakončenie. Veľmi efektná strela Olivera Giertla, ktorý doslova vystrelil frašu bankárovi Leventemu. A mladíci vo zvolenskom drese sa tešia zo štvrtého gólu. Naozaj nádherné zakončenie Giertla. Pozrime si túto situáciu v opakovačke. Giertl videl obsadených spoluhráčov, zobral to na seba, potiahol si po pravej strane a doslova vystrelil flašu brankárovi Budapešti. Tak toto bol nádherný, presný zásah a to, čo sa nepodarilo. Ďalšia výborná robota v podaní mladučkého Nociara, opäť Nociar. Sledujme toto zakončenie, ktoré končí v sieti. Nádherná akcia Dalibor Ďuriš. Ak sa nemýlim, tak to bol on, kto dopravil puk za chrbát Tamáša Monostoryho, ktorý vystriedal po druhej tretine Markusa Leventeho. A Zvolenčania sa tešia aj z piatého gólu. Uvidíme tú akciu ešte raz. Zakončenie
z osikoziska z priestoru medzi kruhmi. Teraz sledujeme túto situáciu. Nociar tam veľmi dobre zabojoval o puk, ktorý si neskôr prebral Dalibor Ďuriš. Opäť Táby zabojoval. Murtazín. Teraz získal sekundy a dostáva sa do zakončenia a premieňa ho nádherne. Takže ruská raketa vo žiarskom drese Marat Murtazín strieľa 6. gól. Veľký talent. No a sledujeme aj veľmi zaujímavú bitku o strelca prípravy, pretože Ďuriš aj Murtazín boli strelcami gólov v úvodnom prípravnom stretnutí Žiaru nad Hronom proti Leviciam a obaja teda majú na konte po 2 góly, ale tam ste videli ten Murtazínov návrat, jeho nakorčulovanie cez brániacich hráčov a nekompromisné zakončenie. Palciar tam ešte zabojoval. Posledné sekundy plynú a v tejto chvíli už znie potlesk slovenským zimným štadiónom, ktorý si títo mladí hráči naozaj zaslúžia, pretože určite zvolenú hanbu neurobili a získali ďalšie 3 mimoriadne cenné body do turnajovej tabulky, takže Zvolenčania majú všetko vo vlastných rukách, zatiaľ nenašli premožiteľa a aj farmársky tým zabojoval a určite